Ahojte, volám sa Sena Kudelová, pracujem v Staromestskej knižnici na pobočke Záhrebská v Bratislave. Som tiež tanečnica a dnes vám prečítam knižku Doktor Jajbolito, druhú časť, teda pokračovanie zo včera. Je to od autora Kornej Ivanovič Čukovský. Lástovička. Raz večierkom sova Bumba povedala. Kto to tam škrabloce za dverami? Vyzerá to ako myš. Všetci sa započúvali, ale nič nepočuli. Za dverami nie je nikoho, povedal doktor. To sa ti len zdalo. Nie, nezdalo, odporovala sova. Počujem, že čosi škrabloce. Je to myš alebo vták. Už mi len môžete uveriť. My sovy počujeme lepšie ako ľudia. Bumba sa nemýlila. Opica otvorila dvere a na prahu uvidela lastovičku. Lastovička v zime, aký zázrak, veď lastovičky neznášajú mráz. A len čo príde zima, sťahujú sa do horúcej Afriky. Nebožiatko, ako je jej chladno. Sedí na snehu a trasie sa. Lastovička, zvolal doktor, poď dnu do izby a zohrej sa pri piecke. Lastovička sa v prvej chvíli bála vojsť, videla, že v izbe leží obrovský krokodíl a myslela si, že ju zje. No opica Čičí jej povedala, že tento krokodíl je veľmi dobrý. A potom lastovička vletela do izby, sadla si na operadlo stoličky, poobzerala sa a spýtala sa. Čirú to kisa fáka mak? V zvieracej reči to znamená, povedzte, prosím, býva tu znamenitý doktor Jajbolito? Ja som Jajbolito, povedal doktor. Mám k vám veľkú prosbu, povedala lastovička. Musíte ísť hneď a zaraz do Afriky. Náročky som sa stadiaľ priletela, aby som vás pozvala. V Afrike žijú opice a teraz všetky pochoreli. A čo ich bolí? Spýtal sa doktor. Bolí ich brucho, povedala lastovička. Ležia na zemi a pláču. Iba jeden človek ich môže zachrániť. A to ste vy. Vezmite so sebou lieky a ponáhľajte sa do Afriky. Ak do Afriky nepôjdete, pomrú všetky opice. Ach, zvolal doktor. Šiel by som s radosťou do Afriky. Mám opice rád. A je mi ľúto, že sú choré. Lenže nemám loď. Aby som mohol ísť do Afriky, musím mať loď. Úbohé opice, vzdychol si krokodil. Ak doktor nepôjde do Afriky, všetky musia umrieť. On jediný ich môže vyliečiť. A krokodíl začal roniť také veľké slzy, že po dláške tiekli dva potoky. Zrazu doktor Jajbolito vykríkol. A predsa pôjdem do Afriky? A predsa vyliečím choré opice? Prišlo mi na úm, že môj známy, starý námorník Robinson, ktorého som kedysi vyliečil zo zlej horúčky, má parádnu loď. Vzal klobúk a zašiel k námorníkovi Robinsonovi. Dobré zdravie, námorník Robinson, povedal. Buď taký dobrý a daj mi tvoju loď. Chcem cestovať do Afriky. Tam, nedaleko púšte Sahary, je báječná krajina opíc. Dobre, povedal námorník Robinson. Ďačne ti dám loď. Veď si mi predsa zachránil život. A ja ti rád preukážem akúkoľvek službu, ale privezmi ju nazad, lebo inej lode nemám. Celkom iste priveziem, sľuboval doktor. Netráp sa, chcem sa len dostať do Afriky. Tak si ju vezmi, opakoval Robinson, ale daj pozor a neroztrieskaj mi ju o podmorské skaliská. Neboj sa, neroztrieska, povedal doktor. Poďakoval námorníkovi a ponáhal sa domov. Len čo prišiel domov, zvolal. Zvieratá, chystajte sa, zajtra ideme do Afriky. Zvieratá sa veľmi potešili. Začali skákať po izbe a plieskať si do dlani. Najväčšmi sa radovala opica Čičí. Čaká nás Afrika, krásna sveta časť. Afrika, Afrika, moja rodná vlast. Všetky zvieratá vezmem do Afriky, povedal doktor Jajbolito. Ježkovia, netopiere a králiky však musia zostať doma. I kôň s nimi zostane. Vezmem ale krokodíla, opicu Čičí a papagaja Karuda,
lebo sú rodom z Afriky. Tam žijú ich rodičia, bratia a sestry. Okrem toho vezmem so sebou aj sovu Avu, Kiku, Bumbu a prasiatko Krok Krok. A nás? Zvolali Táňa a Vania. Vari, tu ostaneme bez teba? Tak veru, povedal doktor a tuho im stísol ruky. Dovidenia, drahí moji priatelia. Vy ostanete tu a budete mi opatrovať záhradu, môj sad. Vrátime sa veľmi skoro a z Afriky vám doveziem nevídaný dar. Táňa a Vania ovesili hlavy. No keď trochu porozmýšľali, povedali si. Nič sa nedá robiť, ešte sme maličké. Šťastlivú cestu a dovidenia. Ale keď podrastieme, najisto pôjdeme s tebou. Pravda, že, povedal doktor Jajbolito, treba vám len ako mak podrásť. Do Afriky. Zvieratká napochytro pobalili veci a pohli sa na cestu. Doma ostali len zajace a králiky, ježe a netopiere. Keď prišli na breh mora, zvieratká uvideli utešenú loď a hneď na kopčeku stál námorník Robinson. Vania a Tania spolu s prasiatkom Krok Krok a opicou Čičí pomohli doktorovi povinášať kufre a lieky. Všetky zvery nastúpili na loď a už aj sa chceli vyplávať, keď zrazu doktor mocným hlasom vykríkol: Počkajte, počkajte, prosím! Čo sa stalo? Spýtal sa krokodíl. Počkajte! Kričal doktor. Vedia, neviem, kde je Afrika. Musím sa ísť niekoho opýtať. Krokodíl sa len zasmial. Nechoď, upokoj sa. Lástovička ti ukáže, kade sa máme plaviť. Veď často bola v Afrike. Lástovičky lietajú do Afriky každú zimu. Pravda, že? Povedala lástovička. S radosťou ti ukážem cestu. I letela pred loďou a doktorovi Jajbolitovi ukazovala cestu. Letela do Afriky a doktor Jajbolito viedol loď podľa nej. Kade lastovička, tade i loď. V noci nastala tma a lastovičku nebolo vidno. Tu zažala lampášik, vzala si ho do zobáčika a letela s lampášikom. Doktor teda mohol viesť svoje plavidlo i v noci. Plavia sa oni, plavia, no odrazu vidia. Oproti ním letí obrovský žeriav. Povedzte, prosím, je na vašej lodi znamenitý doktor Jajbolito? Áno, povedal krokodil. Znamenitý doktor Jajbolito je na našej lodi. Poproste doktora, aby sa plavil čo najrýchlejšie, povedal žeriav. Lebo opiciam je čoraz horšie. Čakajú ho a nemôžu sa dočkať. Nebojte sa, povedal krokodil. Ženieme sa s vetrom o preteky. Opice nebudú musieť dlho čakať. Ako to žeriav počul, zaradoval sa a letel nazad, aby opiciam oznámil, že doktor Jajbolito je už na blízku. Loď bystro letela na vlnách. Krokodil sedel na palube a odrazu spozoroval, že v ústretí lodi plávajú delfíny. Povedzte, prosím, opýtali sa delfíny. Neplaví sa na tejto lodi znamenitý doktor Jajbolito? Áno, plaví, odpovedal krokodil. Doktor Jajbolito je tu s nami. Buďte taký dobrý, poproste doktora, aby sa plavil čo najrýchlejšie, lebo opice majú sa čoraz horšie. Netrápte sa, odpovedal krokodil. Ženieme sa s vetrom o preteky. Opice už nebudú musieť dlho čakať. Za ránky, povedal doktor krokodílovi. Čo je to tam pred nami? Akási veľká zem? Myslím, že je to Afrika. Hej, to je Afrika, zvolal krokodíl. Afrika, čo skoro budeme v Afrike? Vidím pštrosy, vidím nosorožce, vidím ťavy, aj slony. Afrika, veľká sveta časť. Rodná moja vlast. Búrka. Tu sa ale strhla obrovská búrka. Dážď, vietor, blesky a hromy. Zodvihli sa také veľké vlny, že bolo strach pozerať sa na ne. A v tom
Trach, tarararach! Rozľahol sa úžasný tresk a loď sa naklonila nabok. Čo je? Čo je? Opýtal sa doktor. Stroskotali sme, kričal papagaj. Naša loď naletela na skalu a roztrieskala sa. Topíme sa. Zachrán sa, kto môžeš. Ale veď, ja neviem plávať, vykríkla Čiči. Ani ja neviem, vykríklo prasiatko Kroch-Kroch. A horko sa rozplakali. Našťastie ich krokodil posadil na svoj mohutný a široký chrbát a na vlnách plával rovno na breh. Hurá, všetci sú zachránení. Všetci sa šťastlivo dostali do Afriky. Iba loď sa skazu vzala. Hodilo sa na ňu ohromné vlnisko a roztrepalo ju na márne kúsky. Ako sa len vrátia domov, veď už druhej lode nemajú. A čo povedia námorníkovi Robinsonovi? Nastala tma. Všetkým sa veľmi chcelo spať. Premokli do kosti a ukonali sa. Lenže doktor, ten nepomyslel na oddych. Chytro, chytro napred, musíme sa ponáhľať. Musíme zachrániť opice. Úbohé opice sú choré a nemôžu sa dočkať. Musím ich vyliečiť. Tu k doktorovi doletela sova Bumba a zastrašeným hlasom povedala. Ticho, ticho, kto si ide, počujem kroky. Všetci zastali a načúvali. Z hory vyšiel akýsi strapatý starec s dlhou sivou bradou a zakričal. Čo tu robíte? A kto ste? Na čo ste sem prišli? Som doktor Jajbolito, odpovedal doktor. Prišiel som do Afriky, aby som vyliečil choré opice. Ha, zasmial sa starý starec. Aby vyliečil choré opice. A viete, ku komu ste sa teraz dostali? Ku komu? Glupičovi. Glupičovi Barmalejovi. K Barmalejovi, vykríkol doktor. Barmalej, to je ten najhorší človek na svete. Ale radšej umrieme, ako by sme sa podali Lupičovi. Bežme čo najrýchlejšie tak našim chorým opiciam. Veď plačú a čakajú. Musíme ich vyliečiť. Nie, zvolal chlpatý starec a zachychtal sa ešte hlasnejšie. Nikam odtiaľ to neuvidíte. Barmalej zabije každého, kto sa mu dostane pod ruky. Bežme, zvolal doktor, bežme, môžeme sa zachrániť. No tu sa pred nimi objavil sám Barmalej. Rozháňal sa šablou a zakričal. Hej, verní moji sluhovia, vezmite toho hlúpeho doktora so všetkými jeho hlúpymi zvermi a posaďte ho tá do temnice za mreže. Zajtra sa s nimi porátam. Pribehli Barmalejovi sluhovia, schytili doktora, schytili krokodíla, pochytali všetky zvieratá a odviezli ich do väzenia. Doktor sa udatne bránil, zvieratá hrízli, driapali, z rúk sa im trhali, no nepriateľov bolo veľa a nepriatelia boli prímocní. Zavliekli zajacov do temnice a strapatý starec ich zavrel na kľúč. A kľúč odovzdali Barmalejovi. Ten si ho odniesol a schoval ho domov pod podušku. My úbohí neboráci, povedala Čiči. Z tejto temnice sa nikdy nepodarí nám uísť. Múry sú pevné, dvere železné. Už nikdy neuvidíme ani slnce, ani kvety, ani stromy. My úbohí neboráci. Prasiatko zakrohkalo, pes zavrechal a krokodíl zaplakal takými veľkými slzami, že na dláške sa spravila velikánska kauš. Doktor však povedal zvieratám. Priatelia moji, nesmiete klesať na mysli. Musíme sa dostať z tejto prekliatej temnice, veď nás čakajú choré opice. A tak pohútajme, ako sa zachrániť. Nie, nie, milý doktor, povedal krokodíl a rozplakal sa ešte väčšmi. Zachrániť sa nemôžeme. Sme stratení. Dvere našej temnice sú z pevného železa. Vari, môžeme vylámať tieto dvere? Zajtra ráno, len čo svitne, príde k nám Barmalej a všetkých do jedného nás pobie. Kačka Kika zafňukala. Čiči si hlboko vzdychla, ale doktor, ten nie. Na nohy a s veselým úsmevom vykríkol. A jednoko sa z temnice zachránime.
Zavolal k sebe papagája Karuda a čo si mu pošepol? Pošepol mu to tak ticho, že okrem papagája nik nepočul. Papagáj kývol hlavou, zasmial sa a povedal: Výborne, výborne. Potom sa rozbehol k mrežiam, pretisol sa cez železné prúty, vyletel na ulicu a zaletel k Barmalejovi. Barmalej tuho z doma spal. Na posteli a pod poduškou mal schovaný ohromný kľúč. Ten istý, ktorým zamkol železné dvere väzenia. Papagáj sa k Barmalejovi tichučko prikradol a vytiahol spod podušky kľúč. Keby sa bol lupič prebudil, celkom iste by ho bol zabil. Ale lupič ten tvrdo spal. Papagáj uchytil kľúč a ako len vládal, letel nazad do temnice. Uf, aký je ten kľúč ťažký. Karudo ho divu nevypustil cestou. No predsa doletel do väzenia a rovno do okna k doktorovi aj Bolitovi. Keď doktor uvidel, že papagáj mu priniesol kľúč, zaradoval sa. Hurá, sme zachránení, zvolal. Uvidíme chytro, pokým sa Barmalej zobudí. Doktor pochytil kľúč, odomkol dvere a vybehol na ulicu. A za ním všetky jeho zvieratá. Sloboda! Hurá! Ďakujeme ti, chrabrý Karudo, povedal doktor. Zachránil si nás od smrti. Keby nie teba, boli by sme stratení. A s nami by boli zahynuli aj úbohé opice. Nie, nie, povedal Karudo. Ty si ma naučil, čo treba robiť, ako sa dostať z temnice. Chytro sa k chorým opiciam, povedal doktor a náhlivo sa rozbehol do húštiny a za ním všetky jeho zvieratá. Keď Barmalej zistil, že doktor Jajbolito utíkol z temnice, strašne sa napálil, zablískal očami, zadúbkal nohami. Hej, verní moji sluhovia, zakričal. Vyberte sa za doktorom, zajmite ho a privedte ho sem. Sluhovia sa rozbehli do horských húštin a začali doktora Jajbolita hľadať. Ale to sa už doktor Jajbolito aj so svojimi zvieratami predieral Afrikou do krajiny opíc. Kráčal veľmi rýchlo, prasiatko krok krok mu nestačilo, lebo mal krátke nožičky. Doktor ho teda zdvihol na ruky a niesol. Bolo také ťažké, nuž doktor náramne ustal. Ako by som si rád odýchol, zvolal. O, keby sme čím skôr prišli do krajiny opíc. Čičí sa vydriapala na vysoký strom a hlasno zakričala. Vidím krajinu opíc, krajina opíc je blízko. Hneď, už tam budeme v krajine opíc. Doktor sa radosne zasmial a ponáhľal sa vpred. Choré opice už zďaleka videli doktora a veselo mu zatlieskali. Hurá, prišiel k nám doktor. Doktor Jajbolito nás vylieči a zajtra už budeme zdravé. Tu z hory vybehli Barmalejovi sluhovia a začali doktora prenasledovať. Drž ho, chyť ho, drž, kričali. Doktor bežal, čo mu sily stačili. A odrazu pred ním rieka. Ďalej sa utekať nedá. Rieka je široká, preplávať ju nemôžeme. Sluhovia Barmalejovi ho raz, dva chytia. Ach, keby tu bol most, keby tu bol most cez tú rieku a po ňom by som sa rozbehol a už by som bol v krajine opíc. My úbohé nebožiatka, povedalo prasiatko kroh kroh. Akože teraz prejdeme na druhú stranu. Zločinci nás za minútu zajmú a posadia nás do väzenia. Tu, ktorá si z opíc vykríkla. Most! Most! Robte most! Čím skorej, nestrácajte ani chvíľu. Urobte most! Doktor sa len začudovane díval. Opice nemajú ani železa, ani kamenia. Z čohože postavia most? No opice most postavili. Nie zo železa, ani z kamenia, len zo živých opic. Na brehu rieky rástol strom. O strom sa zachytila jedna opica a druhá chytila tú opicu za chvost. Tak sa všetky opice pochytali ako dlhá reťaz medzi dvoma vysokými brehmi rieky. Tu máš most, utekaj, zvolali doktorovi. Doktor pochytil sovu Bumbu a rozbehol sa po opiciach, po ich hlavách, po ich chrbtoch. Za doktorom všetky jeho zvieratá. Chytrejšie, kričali opice, chytrejšie.
Ťažko sa šlo po opičom moste. Zvieratá sa báli, že sa sklznú a padnú do vody. Ale nie, most bol pevný. Opice sa tuho držali jedna druhej. A doktor šikovne prebehol na druhý breh so všetkými svojimi zvieratami. Chytro sa, chytro, kričal doktor. Neslobodno meškať ani minútku. Veď nás doháňajú nepriatelia. Vidíte, aj oni utíkajú po opičom moste. Zaraz tu budú. Chytrejšie. No čože je? Čo sa stalo? Pozrite, na samom prostriedku mosta sa jedna opica pustila, most sa pretrhol a Barmalejovi sluhovia zleteli z veľkej výšky dolu hlavou rovno do rieky. Hurá, zakričali opice. Doktor Jajbolí, to je zachránený. Už sa ich nemusí báť. Hurá! Nepriatelia ho chytili. Teraz vylieči chorých, ktorí sú blízko a plačú. Hlúpe zveri. Doktor Jajbolíto sa ponáhal k chorým opiciam. Opice ležali na zemi a stenali. Boli naozaj veľmi choré. Doktor ich začal liečiť. Každej bolo treba dať liek. Jednej kvapky, druhej pilulky. Každej opici bolo treba na hlavu položiť studený obklad a na chrbát i prsia roztrieť horčicovú náplasť. Chorých opíc bolo však veľa a doktor len jeden. Jeden na toľku robotu nestačil. Kika, krokodil, Karodo i Čičí mu zo všetkých síl pomáhali, lenže čoskoro ustali tiež a doktorovi bolo treba inakších pomocníkov. Zašiel teda do púšte, tá, kde žil lev. Buďte taký dobrý, povedal levovi. Pomôžte mi, prosím, liečiť opice. Lev sa tváril dôstojne. Pozrel prísne na Jajbolíta. Jajbolíto, a ty vieš, kto som ja? Ja som lev. Ja som král zvierat. A ty sa opovážiš ma žiadať, aby som liečil nejaké špinavé opice? Doktor potom zašiel k nosorožcom. Nosorožce, povedal. Pomôžte mi liečiť opice. Je ich mnoho a ja som len jeden. Sám na všetko nestačím. Nosorožce sa však len zasmiali. Budeme ti mi pomáhať. Poďakuj nám, že sme ťa rohami nepreklali. Doktor sa na zlé nosorožce náramne nazlostil a zabehol do susedného lesa. Tá, kde žili pásavé tigre. Tigre, pomôžte mi liečiť opice. Hrrr, zavrčali pásavé tigre. Bež, pokým si celý. Doktor len odišiel a bol veľmi smutný. Ale zlé zvieratá boli čoskoro potrestané. Sotva sa lev vrátil domov, levica mu povedala. Náš maličký ochorel, celý deň stenie a narieka. Aká škoda, že znamenitý doktor Jajbolíto nie je v Afrike. Lieči naozaj zázračne. Nie je div, že ho všetci majú radi. On by nášho syna vyliečil. Doktor Jajbolíto je tu, povedal lev. Hem, za tými palmami, v krajine opíc. Práve som sa s ním rozprával. Aké šťastie, zvolala levica. Zavolaj ho k nášmu synkovi. Nie, povedal lev. Ja k nemu nepôjdem. On mu nebude liečiť nášho syna, lebo som ho urazil. Ty si urazil doktora Jajbolíta? Čo si teraz počneme? Nuž, a či vieš, že doktor Jajbolíto je najlepší, najznamitejší doktor? Zo všetkých ľudí len on vie rozprávať zvieracou rečou. Lieči tigre, krokodíly, zajace, opice, dokonca aj žaby. Hej, lieči i žaby, pretože je tak veľmi dobrý. A takého človeka si urazil. A urazil si ho práve vtedy, keď je tvoj milovaný syn, vlastný syn, chorý. Čože si teraz počneš? No povedz. Lev prišiel do Pomíkova. Nevedel, čo povedať. Choď doktorovi, kričala levica. A povedz mu, že prosíš o prepáčenie. Pomáhaj mu, ako len môžeš. Urob všetko, čo ti povie. A upros ho, aby vyliečil nášho úbohého syna. Čo mal lev robiť? Pobral sa teda k doktorovi Jajbolítovi. Dobrého zdravia, povedal.
Prišiel som vám, doktor Jajborito. Prišiel som vám pomáhať. Budem dávať opiciam lieky a prikladať im všelijaké obklady. Ako poviete. A lev začal pomáhať Jajboritovi. 3 dni a 3 noci opatroval choré opice, no potom pristúpil k doktorovi Jajboritovi a nesmelo sa opýtal. Vieš, doktor Jajborito, ochorel mi synček, ktorého mám veľmi rád. Prosím vás, buďte taký dobrý, vyliečite úbohé levíčatko. Dobre, ochotne, povedal doktor. Ešte dnes ho vyliečím. I pobral sa do jaskyne a taký liek dal jeho synovi, že za hodinu vyzdravel. Leo mal radosť a hanbil sa, že urazil dobrého doktora. A potom ochoreli deti u nosorožcov a tigrov. Jajborito ich na skutku vyliečil. Vtedy nosorožce a tigre povedal. Veľmi nás mrzí, že sme vás urazili. Nič to. Na budúce buďte však múdrejšie. A teraz poďte so mňou a pomôžte mi liečiť opice. Povedal doktor. Podarúnok. Zvieratá doktorovi tak dobre pomáhali, že choré opice čoskoro vyzdravili. Ďakujeme doktorovi, povedali. Že nás vyliečil zo strašnej choroby. Musíme mu za to niečo veľmi pekné darovať. Darujeme mu také zviera, ktoré ľudia nikdy nevideli. Zviera, akého niet ani v cirkuse, ani v zoologickej záhrade. Darujme mu ťavu, vykrikla jedna opica. Nie, povedala Čiči. Veď nože, načo, že by mu bola ťava? Ťavy on videl, ťavy všetci ľudia videli. I v zoologických záhradách sú ťavy, i na uliciach. Nuž teda pštrosa, vykrikla druhá opica. Pštrosa mu darujme, pštrosa! Nie, povedala Čiči. Pštrosy takisto videl. No, a videl? Videl ťany toľka je? Spýtala sa tretia opica. Nie, ťany toľka je nikdy nevidel, odvetila Čiči. Ani jeden človek nevidel ťany toľka je. Výborne, povedali opice. Teraz vieme, čo darovať doktorovi. Darujme mu teda ťany toľka je. Ťany toľka je. Ľudia nikdy ťany toľka je nevideli, pretože ťany toľka je sa boja ľudí. Zbadajú človeka a hýbajú sa do krovia. Druhé zvieratá môžete zajať. Keď zavrú oči, zaspia. Pristúpite k ním od chrbta a chytíte ich za chvost. No k ťany toľkajovi od chrbta pristúpiť nemôžete, lebo tam má takú istú hlavu ako na predku. Áno, má 2 hlavy. Jednu vpredu a druhú vzadu. Keď sa mu chce spať, najprv spí jedna hlava a potom druhá. Celý naraz nikdy nespí. Jedna hlava spí, druhá sa díva naokolo, aby sa neprikladol polovník. Preto to, hľa, sa ani jednému polovníkovi nepodarilo chytiť ťany toľkaja. Nie je toto zviera ani v jednom cirkuse a ani v jednej zoologickej záhrade. Opice rozhodli sa takéhoto jedného ťany toľkaja chytiť pre doktora Jajborita. Rozbehli sa do húštiny a tam našli skrýšu, kde sa uchylil ťany toľkaj. Ako ich uvidel, pustil sa do behu, ale zvieratá ho obkolesili. Chytili za rohy a povedala. Milý ťany toľkaj, nechcel by si ísť ďaleko, ďaleko s doktorom Jajboritom a žiť v jeho dome so všetkými zvieratkami? Budeš sýty i veselý. Dobre ti bude. Ťany toľkaj zavrtel oboma hlavami a oboma ústami odpovedal. Nie. Doktor je dobrý, povedali opice. Bude ťa chovať medovníkmi a ak ochorieš, vylieč ťa z každej choroby. Všetko jedno, povedal ťany toľkaj. Chcem tu ostať. 3 dni ho opice nahovárali, až nakoniec ťany toľkaj povedal. Ukážte mi toho vychváleného doktora. Chcem ho vidieť. Opice zaviedli ťany toľkaja v domčeku, kde žil doktor Jajborito. Keď prišli, dverám zaklopali. Vojdite, odpovedala Kika. Čiči sa dosť voviedla do izby dvojhlavé zviera. Čo je to? Spýtal sa prekvapený doktor. Nikdy
Jakže som nevidel takéto čudo. To je Čanitolkaj, odpovedala Čičí. Chce sa s tebou zoznámiť. Čanitolkaj je najzriedkavejšie zviera našich afrických hôr. Vezmi si ho so sebou na loď a nech žije v tvojom dome. A čo? A či bude chcieť ísť ku mne? K tebe ochotne pôjdem, nečakane povedal Čanitolkaj. Hneď som zbadal, že si dobrý. Máš láskavé oči. Zvieratá ťa majú rady a viem, že aj ty máš rád zvieratá. Ale slúb mi, prosím, že ak mi bude u teba clivo, pustíš ma domov. Pravda, že pustím, povedal doktor. No tebe bude tak dobre u mňa, že sa ti sotva bude chcieť zase odísť. Tak je, to je pravda, zvolala Čičí. Náš doktor je smelý a veselý. V jeho dome sa nám bezstarostne žije. A v susedstve na dva kroky od neho býva milá Tania aj milá Vania. A ty, veď uvidíš, veľmi si ťa obľúbia a budú tvojimi najlepšími priateľmi. Keď je tak, nuž pristávam, idem. Veselo povedal Čanitolkaj a dlho kýval Jajboritovi raz jednou a raz druhou hlavou. Opice sa lúčia s doktorom. Tu k Jajboritovi prišli opice a pozvali ho na obed. Na rozlúčku mu pripravili báječnú hostinu. Jablká, med, banány, datle, marhule, pomaranče, ananásy, orechy aj hrozienka. Nech žije doktor Jajbolito, kričali. Je to najlepší človek na zemi. Opice potom odbehli do lesa a prikotúľali odtiaľ ohromný, ťažký baldán. Tento kameň, povedali, bude stáť na mieste, kde doktor liečil chorých. To bude pamätník dobrému doktorovi. Doktor sňal klobúk, poklonil sa opiciam a láskavo povedal. Dovidenia, drahí priatelia. Ďakujem vám za vašu lásku. Onedlho sa k vám zase prídem pozrieť. A dovtedy nechám u vás krokodíla, papagája Karudu a aj opicu Čičí. Narodili sa v Afrike, nech v Afrike ostanú. Tu žijú ich bratia a sestry. Dovidenia. Nie, nie, vykrikli jedným hlasom krokodíl i Karudo i opica Čičí. Svojich bratov a sestry máme rady, ale s tebou sa nechceme rozísť. I mne bude clivo za vami, povedal doktor. Ale veď tu sa máte navždy dobre. A nemusíte tu ostať navždy. O 3-4 mesiace sa vrátim a odveziem vás nazad. A znova budeme všetci spolu žiť a pracovať. Keď je tak, dobre, ostaneme, odvetili zvieratká. Ale prídi čím skôr. Doktor sa so všetkými priateľsky rozlúčil a bystrým krokom sa pustil po ceste. Opice ho šli odprevadiť. Každá opica chcela doktorovi Jajbolitovi stoj čo stoj ruku stisnúť. A keďže opic bolo veľa, stískali mu ruku do samého večera. Doktora až ruka rozbolela. Ale večer sa prihodilo nešťastie. Len čo doktor prešiel cez rieku, ocitol sa opäť v krajine zlého lupiča Barmalea. Pst! Zašeptala sova Bumba. Rozprávajte prosím tichšie, aby nás znovu nechytili. Nové starosti a radosti. Nestihla sova dopovedať, keď z tmavej hory vybehli Barmaleovi sluhovia a vrhli sa do dobrého doktora. Dávno sme sa nevideli. Dávno strieli sme na teba. Aha, zakričali. Konečne sme ťa chytili. Už nám neujdeš. Čo robiť? Kde sa skryť pred bezohľadnými nepriateľmi? Doktor však nestratil hlavu. Ako blesk vyskočil na Čanitolkaja a ten sa hnal cvalom ako najrýchlejší kôň. Barmaleovi sluhovia za ním. Ale že mal Čanitolkaj dve hlavy, hryzol každého, kto sa pokúsil od chrbta ho napadnúť. Iného zas poklal rohami a hodil ho do pichľavého krovia. Pravda, Čanitolkaj by sám nikdy nepremohol všetkých zbojníkov, no doktorovi sa poponáhali na pomoc aj jeho verní druhovia a spoločníci. Kde sa vzal, tam sa vzal, pribehol krokodíl a lupičovi začal chniapať za holé pety. Pes Avo sa vrhol na nich so strašným brechotom, válal ich na zem a zubami im zahryzol do hrdla. A hore
Po konároch stromov liezla opica Čičí a šmierala do lupičov orechy. Lupiči padali, stenali od bolesti, až napokon museli ustúpiť. O psej hanbe utiekli do horskej húšte. Hurá, zakričal doktor Jajkolito. A za ním aj zvieratá. A prasiatko kroch kroch povedalo. Teraz si môžeme oddychnúť. Láhneme si sem na trávu a ustali. Chce sa nám spať. Nie, priatelia moji, povedal doktor. Musíme sa poponáhľať. Ak sa zdržíme, nezachránime sa. A rozbehol sa plnou parou vpred. Čanitoľkaj za krátky čas doniesol doktora na breh mora. Tam v zálive stála veľká krásna loď. To bola loď Barmalejova. Sme zachránení, zašeptal doktor. Na lodi nebolo ani človečika. Doktor so svojimi zvieratkami chytro a potichu vyliezol na loď, zdvihol plachty a chcel sa pustiť na šíre more. No len čo sa odrazil od brehu, už aj z hory vybehol Barmalej. Stoj! Skríkol. Počkaj, kde ideš s mojou loďou? Na skutku sa vráť! Nie, zakričal doktor Lupičovi. Nechce sa mi k tebe vrácať. Si ukrutný a zlý. Mučil si moje zvieratá, mňa si hodil do temnice, chcel si ma zabiť. Si môj nepriateľ. A beriem tvoju loď, aby si už nezabíjal po mori. Aby si neplienil bezmocné morské lode, prechodiace okolo tvojich brehov. Barmalej sa ukrutne napálil. Behal po brehu, hrozil pesťami, hlasno nadával a hádzal za nimi ohromné kamene. Ale doktor Jajbolito sa len z neho smial. Na Barmalejovej lodi plával rovno do svojej krajiny a o niekoľko dní už aj prirazil k rodným brehom. Čanitoľkaj a Barbara. Avo, Bumba, Kika a Krok Krok sa veľmi zaradovali, že sa vrátili domov. Na brehu uvideli Taňu a Vaňu, ako tancujú a skáču od radosti. S nimi tam stál aj námorník Robinson. Dobré zdravie, námorník Robinson, zakričal doktor z lode. Vítaj, doktor, vítaj, odvetil námorník. Dobre si pochodil? Podarilo sa ti vyliečiť choré opice? A povedz prosím, kde si podel moju loď? Ach, odvetil doktor, tvoja loď sa veru roztrieskala. Roztrepala sa o skaly pri samom brehu Afriky. Za to však som ti doniesol novú loď a tá je lepšia než tvoja. No, ďakujem teda, povedal Robinson. Je to fakt výborná loď. Moja bola tiež dobrá, ale táto... No proste radosť, taká je veľká a krásna. Doktor sa s Robinsonom rozlúčil, vysadol na Čanitoľkaja a niesol sa po uliciach mesta rovno domov. Na každej ulici vybiehali k nemu králiky, husy, mačky, morky, psy, prasatá, kraví, kone a hlasno volali. Malá kúča, malá kúča. V vieracej reči to znamená, nech žije doktor Jajbolito. Z celého mesta zliezali sa vtáky, leteli nad doktorovou hlavou a spievali mu veselé pesničky. Doktor bol veľmi rád, že sa vrátil domov. V doktorovej pracovni po starom si žili ješky, zajace a veveričky. Zo začiatku sa Čanitoľkaja báli, no potom si naň privykli a obľúbili si ho. A Taňa a Baňa, keď Čanitoľkaja uvideli, zasmiali sa, zaviskali od radosti a zatlieskali rukami. Baňa objal jednu šiju, Taňa druhú. Celú hodinu ho pohládzali a maznali sa s ním. A potom sa chytili za ruky a od radosti zatancovali tkelu. Veselý zvierací tanec, ktorý ich naučila Čičí. Vidíte, povedal doktor Jajbolito. Sľub som splnil. Doviezol som vám z Afriky zázračný dar, aký deti ešte nikdy nedostali. A veľmi sa teším, že sa vám páči. V prvých dňoch sa Čanitoľkaj vyhýbal ľuďom. Ukrýval sa v pivnici alebo v kôlni. Potom si však zvykol a zašiel aj do sadu. Napokon sa mu to zapáčilo, že sa ľudia zbiehajú, keď ho vidia a volajú ho zázrakom prírody. Neprešiel ani mesiac a už sa smelo poprechádzal po všetkých uliciach mesta spolu s Vaňou aj Taňou, ktorí boli jeho nerozluční kamaráti. Pod chvíľou pribiehali k nemu chlapci a prosili ho, aby ich ponosil.
Čanitulkaj nikomu neodriekol. Spustil sa hneď na kolená, chlapci a dievčatá vydriapali sa mu na chrbát a on, veselo kývajúc oboma hlavami, nosil ich po celom meste až po strmé more. A Tania i Vania vplietli mu do dlhej krivy krásne pestré stuhy a na každú šiu mu zavesili po striebornom zvončeku. Zvončeky mali jasný zvuk a keď Čanitulkaj išiel po meste, zďaleko ho bolo počuť. Cilink, cink, cilink. A obyvatelia sa na cingot vybiehali na ulicu, aby ešte raz pozreli na zázračné zviera. I zlá Barbora sa chcela ponosiť na Čanitulkajovi. Vyteperila sa mu na chrbát a začala ho byť dážnikom. Chytrejšie bež dvojhlavý osol. Čanitulkaj sa nazlostil, vybehol na vysoký vrch a shodil Barboru do mora. Pomoc, rata, kričala Barbora. Ale nikomu sa nechcelo ju zachrániť. Barbora začala sa topiť. Avo, Avo, milý Avo, pomôž mi dostať sa na breh, kričala. Ale Avo odpovedal. Rrrr. Zvieracie reči to znamená, nechcem ťa zachrániť, lebo si podlá a zlá. Naokolo plával na svojej lodi starý námorník Robinson. Hodil Barbore povraz a vyťahol ju z vody. No v tej chvíli šiel po brehu doktor, jajbolito so svojimi zvieratkami, i zavolal námorníkovi Robinsonovi. Odvez ju volať ďalej, nechcem, aby žila v mojom dome a byla zvieratka. A námorník Robinson ju odviezol ďaleko, ďaleko na neobývaný ostrov, kde nemohla nikomu ubližovať. A doktor jajbolito žil šťastne vo svojom maličkom domčeku a od rána do noci liečil ptáky a zvieratá, ktoré prileteli a prichádzali k nemu zo všetkých strán. Koniec.